Na dolnokubínsku radnicu zavítal Marek Kubačka, slovenský reprezentant v paraalpskom lyžovaní. Do rúk sa mu dostala haptická mapa Dolného Kubína. Ide o hmatovú mapu pre nevidiacich ľudí, ktorá je výsledkom unikátnej technológie. Prvýkrát sme sa s takýmito haptickými dotykovými mapami stretli na portáli mapy.cz, kde okrem tých leteckých a štandardných záberov majú mapy napríklad aj historické miest českých, a tam sme našli kolónku haptické mapy. Trošku sme si to začali pozerať a hovoríme si, že to je presne niečo, čo by sme aj v Dolnom Kubíne potrebovali. Nielen pre Dolnokubičanov, pre tých ľudí, čo tu žijú, aby si možno trošku mohli aj vizuálne predstaviť, ako to mesto vyzerá, ako tá rieka sa zatáča, ale najmä pre tých návštevníkov, ktorí tu prichádzajú. V poslednej dobe sú to mnohokrát práve športovci, ale aj bežní návštevníci, ktorí prichádzajú ako turisti do nášho mesta, do nášho regiónu. A takýmto spôsobom opäť môžeme byť trošku priateľskejšie mesto a mesto, ktoré ide viac v ústretí ľuďom s rôznymi potrebami, práve preto, aby sa tu ľahšie orientovali, aby sa im tu lepšie trávil čas, ale zároveň, aby si možno ešte také príjemnejšie spomienky na naše mesto odniesli. Je to veľmi priateľne spracovaná haptická mapa mesta Dolný Kubín a páči sa mi, že v každom mieste, kde je hapticky znázornená tá časť mesta, či už je to park alebo námestie, tak je aj brajlový popisok, vlastne, že o čo ide. A myslím si, že to môže byť veľmi zaujímavé pre náhodného nevidiaceho návštevníka, športovca, pre hocikoho, kto sa o to zaujíma, ale aj pre vidiaceho človeka, ktorý si môže aj z pohľadu vidiaceho pozrieť, že možno ako vyzerá brajlové písmo, ako to vyzerá hmatovo, že kde sa čo nachádza. Takže veľmi dobrá myšlienka a páči sa mi, že sa to vymyslelo. Marek do svojich 9 rokov videl. Naše mesto mu tak teda ešte zostalo v pamäti. Pre mňa to môže byť asi ľahšie ako pre niekoho, kto si to vôbec nevie predstaviť. Ale myslím si, že keď ten človek, čo pri tom sedí ako ja, tak má dostatok času si to prezrieť a ešte možno s niekým ďalším, kto to mesto trošku pozná, tak myslím si, že to môže byť tá cesta, kedy sa to dá dobre spoznať. Hej, že pre niekoho, kto v Kubíne v živote nebol a zoberie to takto do ruky, tak to môže byť na dlhší čas. Ale až je nejaký kamarát alebo niekto známy, kto mu zoberie napríklad palec, ruku a začne mu ukazovať, hej, že tak OK, tu je park, hej, tu máš popisok, tak to môže byť podľa mňa dobré celkom akože. Pre Mareka Kubačku je to už druhá skúsenosť s haptickou mapou. Myslím, že asi aj v Bojniciach, kde je zámok, a tam dokonca mali, myslím, že aj 3D mapu Bojnického zámku s nejakými popiskami, takže desík už akože sú takéto, ako to povedať, drobné pokusy a je to super. Hmatové mapy Dolného Kubína budú v prvom náklade vydané v počte 100 kusov. K dispozícii budú v športových zariadeniach, knižnici, v galérii, v reštauráciách či v ubytovacích zariadeniach, na miestach, kde prichádzajú turisti. Teraz už však na záberoch vidíte najnovší Marekov úspech. Zvíťazil v obrovskom slalome Svetového pohára v japonskom Sapore. Vyhral s navádzačkou Máriou Zaťovičovou s náskokom 400 sekundy pred rakúskym pretekárom. Ja som bol veľmi vďačný, že sa mi podarilo v obrovskom slalome posledne zvíťaziť, alebo bolo to už tak trošku po dlhšej dobe a je to niečo, čo ma zase tak ako zase potešilo a potiahlo ďalej. A v Japonsku bol veľmi dobrý kopec z pohľadu, že bol strmý, neboli tam dlhé a veľké roviny, čo ja mám rád, keď je strmé. A bol tam super prírodný sneh, tichučky, žiadny technický sneh, žiadny nafúkaný, dobré podmienky boli, nefúkalo, lebo keď fúka, ja horšie počujem. Takže troška šťastia, trošku človek zariskuje, trošku si musí odmakať. Takže super kopec. No len škoda, že druhý obrovský slalom nám zrušili. Hej, jeden ten mi vyšiel, ten bol fajn, ale druhý kvôli tomu, že nasnežilo na ďalší deň veľa snehu a začalo fúkať, tak bol bohužiaľ zrušený. Takže ale tak to chodí, hej, že tá príroda počasie je nevyspytateľné. Mareka v najbližších dňoch čakajú ďalšie preteky, a to už 10. marca. Ideme ešte do Krajinskej gory, tam budú tiež obrovské slalomy aj nejaký slalom. Takže to je kopec, kde sa mi inak podarilo pred 5 rokmi vyhrať obrovský slalom na majstrovstvách sveta, tak netvrdím, že teraz to musí tak dopadnúť, ale tak nejaká medailová pozícia keby vyšla, ale uvidíme, lebo konkurencia tiež nespí a sú aj mladší trošku, takže budeme makať, uvidíme, dúfam, dačo vyjde. Marek Kubačka je jeden z tých unikátov. Naozaj fantastickým spôsobom reprezentuje Slovensko na medzinárodnej úrovni. My sme hrdí, že je to Dolnokubinčan. A zároveň vidíme v jeho osobe ďalší obrovský prínos. Je obrovskou motiváciou pre deti, ktoré sa športu venujú, či už majú handicap, ale aj pre tie zdravé deti. A veľakrát sa stretávame práve s prípadmi, keď mnohokrát úplne zdravé detičky majú problémy, trápia sa, veľakrát nie sú spokojné so všeličím a ukazuje sa nám, že keď sú potom v kontakte s našimi para hokejistami alebo aj s takýmito športovcami, ako je Marek, že si trošku usporiadajú aj tie priority v živote, že si sami uvedomia, že veľakrát možno majú aj bezstarostný život a to trápenie možno trošku aj inak vnímajú.